Blízku. Na tej vietnica ja rozdíte. Môžeme, Palo. Že nie návešie osvetlá musela. Tak ja som chcel prípiť na našu super triedu, lebo vždycky sa vieme tak osvetlá. Vždycky. Vždycky, raz do roka. Ale až sa to stalo, vieš. Pred maturitami, po maturitách. Mohli by sme si konečne by sme si mohli prípiť. Štvrtá je super. Štvrtá A. Buzerant ti vedela, hovorte niečo. Mám ja tlieskať. Máme radi Pala. Zatlieskajte, zatlieskajte, potlesk. Ani neviete k čomu, no keď nepočúvate. Jejovia. Kuď, ružka. Malú, to by nejako znova. Maťa, chcel by si niečo povedať? Mám rád strašne túto triežnú, ktorý mňa sú všetci jebnutí, že ste viac ako Palo. A potom máme tu veľmi super pani triednú profesorku. A máme Katku, máme Katku. Veľa ceckatých žien. Ty hajzel. Veľa. Aha, práva sa ozvala. Veľa. Koľko? 7, nie? 8, máme 8 ceckatých žien. Peťo Pavel. Maroš, tvoj prípitok. Ticho, ticho. Maťa. Neviem, na krásu života, na krásne dievčatá, ktoré tu máme. Na moju krásu. Na Martinovú krásu. A na to sa máme rádi. Maroš, som ju si. Tupko. Maťa, čo je toto? Bratko, tak teda na krásu. Počkajte, ale nie je vnitř. No, Maroš. Ako sa vám čas sedel? Dobre. A ja chcem dať. Dobre. Ja chcem pripiť na štvrták, lebo štvrták je úplne najlepšie, ja sa neučím. Kto je najlepšie? Štvrtý ročník. A naša trieda, lebo naša trieda je úplne teraz dobrá, konečne. A to, ty choď pred s tým pitikom. Ale nechcem práve, že mne sa páči, že konečne na predzadení sme sa spojili ako trieda. Na zdravie. Jebla to do sebe. Maťo, volaj. Inom, že konec sme riešili. Ja by som chcel predniesť prípitok. Myslím si, že to už bolo všetko povedané, okrem toho, že nikto zatiaľ nepripil na jednu. Na teba už sa pripialo. A to je sloboda. Buďme radi, že žijeme po dobe po 89. Ja som sa narodila 18. novembra, po 89. už do novej doby. Takže buďme šťastní, že máme slobodu byť emo, byť metal, byť jazz, byť drum and bass, byť elektronická hudba, čokoľvek môžeme. Takže na novú éru Slovenska, pretože my sme budúcnosť, pretože ja som štvrtá A. Ja som v poradí, nie? Tu by ešte pozor. Takže ja by som chcel tripiť na to všetko, čo povedali ostatní, pretože je to pravda a je to tak. A taktiež by som chcel dodať, že tento kolektív, síce ako všetci povedali, je úžasný a taký, a fakt by sa teda spojili. Ale podľa mňa je odlišný od ostatných tým, aké vlastne sú tie osobnosti iné. Nie len, že môžu jeden, ale oni vážne, o každom by sa dalo povedať. Každý jeden sme osobní. A to nie je len tak, lebo nikto tu není taký, ktorý by sa len vyjezol za niekým. 24 osobnosti. 24 plus 2. Plus 2. Takže na Romana a na Teresku Patakiho. Na to pripíjam. Nechaj mi. Mikal. Tu by tak ti Aj máte slova, ale máte slova. Takže, dneska som už pripíjal, ale to není dôvod na to, aby som nepripíjal ešte raz. Mám tu 4 decky. Pozrite na všetko, kto vyšiel. Ja som. To znamená, priateľstvo, to znamená to mesto. Ja
si ho dneska vylepila z 5-krát. Dneska, áno, presne tak. Ja som sa na ňu vôbec nenaštvený, kde držím. To je súdržnosť proste triedy. Do smrti, ktoré sa budú konať neviem kedy, tak to bude také smeriny. A pripiad na všetkých, ktorí sa chcú zabávať. Musíte sa napáť napríklad. Máte? Či máš? Ale to chce abrať. No a čo keď je taký, proste? No my sa zabávať. Je to šmá. Vidíš to? Je to šmá. Ja sa ťa pýtam. Forever fun. Ako ste zádme šli? Na zdravie. Prednesie prípitok, povedzte niečo a nepíte len tak bez odmien. Peťo, Peťo. Teraz neviem, ja nečakám, celá tvoša ide preč. Meno a povolanie. Matej, Krzán. Peťo, choď. Peťo. Oh yeah, YouTube toys. Porno. Porno. Tak je porno. To je nie porno. Nie. Milan, daj prednes prípitok. Ja nemám alkohol. To nevadí. Milan, daj ešte ty niečo, fakt. Nie, ja by som chcel povedať, že zabudli sme na Tomáša Vinceho, hej, lebo... Dokonca? No, áno, tak David Čverek, ale ako... Nie, ja chcem zabudať, že... Aby som vysvetlil, Tomáš Vince mal byť pôvodne dôvod dvojazyčných oznamiek. Pečo, volá čas muzika, Pečo. No, ešte chcel som teda povedať, že... Ja som chcel pripiť na Tomáša, hej. Tomáš, ak toto video pozeráš, tak tento je pre teba. On si jebol, on si fakt jebol. Pečo, počíme to. To nie sú nejaké masudru. Uj, to sa hovorí o tom, ako to, že dala niekto pekop, on sa z nej celú horal. To nesieš dávam. Dobre, ale najprv daj prípitok. Prípitok? Ja už nemôžem, ja som už mala prípitok. Dámy a páni, štvrtá A, ktorá sa zabáva. Ďakujem.